Na politickej scéne to vrie. Eduard Chmelár prináša politický komentár, v ktorom odhaľuje pokrytectvo opozície a hráčov v geopolitickej hre o Slovensko. Jeho slová odhaľujú aj možné zákulisné ťahy, ktoré môžu viesť k predčasným voľbám. Toto je politický komentár pod názvom Hra o zosadenie Ficovej vlády sa začala. Táto fotografia pochádza z jary 2003. Počas nezákonnej invázie koalície ochotných na čele z USA do Iraku som pred ambasádou Spojených štátov zorganizoval tichý protest, v rámci ktorého sme vytvorili slovo mier z ľudských tiel. Napravo som ja, vedľa mňa sa skláňa Ivan Štefunko, neskorší zakladateľ Progresívneho Slovenska. Prečo to spomínam? Lebo všetci jeho dnešní kamaráti z Progresívneho Slovenska, Korčok, Šimečka, Valášek, Bátor, podporovali vojenskú agresiu v Iraku a stáli na strane najkrvavejšieho lídra a najmasovejšieho vraha od skončenia prvej fázy studenej vojny Georga Busha. Taktne pritom obíďme, že Ivan Korčok sa chodil klaňať aj predstaviteľom saúdsko-arabskej tyranie. V tomto kontexte je dôležitejšie, že ako vtedajší štátny tajomník Ministerstva zahraničných vecí obhajoval porušenie medzinárodného práva a vyslanie slovenských vojakov do útoku na Irak bez mandátu Bezpečnostnej rady OSN. Takže keď sa na dnešnom proteste hecovali, my si s vrahmi ruky nepodávame, opäť klamali. Podávali si ruky s najväčšími masovými vrahmi posledných 10 ročí, s Georgom Bushom, s Tonym Blairom, s Benjaminom Netanyahuom či so saúdsko-arabským princom. Je dôležité pochopiť, akí pokrytci oproti nám stoja. Vždy podporili akékoľvek vojenské barbarstvo USA a Izraela, no teraz sa tvária, že im ide o slobodu Ukrajiny. Nejde. Ich jedinou motiváciou je nenávisť k Rusku a jeho oslabenie. Je im pritom jedno, koľko ľudí pritom zomrie, v ich videní sveta Ukrajina môže byť zničená, ale Rusko musí padnúť. Vrcholom perverznosti je, že vytiahli heslo nie v našom mene. Toto bolo totiž naše heslo pacifistov, keď sme protestovali proti vojnovým náladám aj takých štváčov ako Ivan Korčok, Ivan Mikloš či Grigorij Mesežnikov, ktorí dnes vykrikujú hlúposti o vlastizradcoch, hoci tej vlasti donedávna nevedeli prísť na meno. Nič im nie je sveté. Michal Šimečka dnes vykrikoval, že Robert Fico dourážal Volodymyra Zelenského, hoci to bolo presne naopak. A ja sa pýtam, čo je toto za krajinu, ktorá sa nedokáže zomknúť ani vo chvíli, keď útočia na jej najzákladnejšie záujmy. Svedčí to o nedostatočnej vyspelosti našej politickej kultúry, lebo toto by sa v žiadnom inom európskom štáte nestalo. Ľudia ako Šimečka bytostne nenávidia Slovensko, pohrdajú ním, nerozumejú mu, preto sa vždy a zásadne postavia na stranu Washingtonu, Bruselu, Berlína, Prahy či Kieva, len nie Bratislavy. Mimochodom, Praha. Ja naozaj neviem, kto už Čechom raz a navždy vysvetlí, aby sa starali do vlastných vecí. Čo sa má česká vláda miešať do toho, kam cestuje slovenský premiér? Šéf diplomacie Blanár by si mal predvolať českého veľvyslanca v Bratislave a dôrazne mu vysvetliť, kde sú červené čiary zasahovania do vnútorných záležitostí a že to viac trpieť nebudeme. Tým skôr, že včerajšie pyšné poučovanie premiéra Fialu a ministra Lipavského, že Slovensko si nesplnilo domácu úlohu, ktorú už má Česko dávno za sebou, lebo na jeho území sa ruský plyn nenachádza, dnes zosmiešnil hlavný ekonóm Trinity Bank Lukáš Kovanda. Ako uviedol pre TASR, dovoz ruského zemného plynu do Česka medziročne vzrástol o neuveriteľných 530%, takže Rusko je suverénne najväčším dovozcom tejto suroviny do Českej republiky. Aj pre našich západných susedov teda môže predstavovať zastavenie tranzitu cez územie Ukrajiny zásadný problém, ako zdôraznil Kovanda. Túto situáciu sa teraz snaží zvrátiť najmä Slovensko. Mali by sme byť preto pyšní na misiu premiéra Fica.
Namiesto toho zažívame deň pred Vianocami neskutočnú hystériu zmyslov zbavených opozičných lídrov, ktorých opustili posledné známky príčetnosti. Inak by museli vedieť, že táto pracovná cesta neznamená a ani nemôže znamenať žiadnu zmenu zahranično-politickej orientácie Slovenskej republiky. Dokonca aj ruské médiá sa zhodli, že Ficova návšteva sa zbytočne preceňuje, že si prišiel riešiť domáce problémy a Rusko z toho nič nemá. Navyše, štátnicky zodpovedná opozícia kdekoľvek v Európe by sa už dávno ohradila voči bezočivým slovám ukrajinského prezidenta Zelenského, ktorý, snažiac sa zahovoriť svoj škandalózny pokus o podplatenie slovenského premiéra, sa paranoidne opýtal, kto ho platí, a obvinil ho, že chce Putinovi pomôcť vyhrať vojnu. Nikto nepodporoval Zelenského v týchto choromyselných úvahách, ale pre našu nepríčetnú opozíciu je to ďalší dôkaz Ficovej vlastizrady. Pritom v jednom si môžete byť istí. Ten, kto určite nechce mier, je samotný Zelenský. Pretože v okamihu uzavretia mierovej zmluvy sa môžu konať prezidentské voľby a on končí. Ani pes by už po ňom neštekol, pretože Ukrajinci by ho viac nezvolili. Skrátka, opäť sa potvrdilo, že opozičné sily z PS a Sasky z Matovičovateli používajú rovnako extrémistický slovník ako Matovič. Len k pojmom mafián a zlodej pribudol zradca a kolaborant. Je jasné, že v takejto atmosfére nemôže prebiehať seriózny politický dialóg. Tým skôr, keď sa na protestoch používajú čoraz vulgárnejšie transparenty. Taktika na uchopenie moci za slušné Slovensko je už prežitá a prekuknutá, teraz dostávajú priestor autentickí grázli. Pritom už aj generálny tajomník NATO, Mark Rutte, je striedmejší a kritizuje Zelenského za to, že jeho výpady voči európskym politikom, konkrétne spomenul nemeckého kancelára Olafa Scholza, neboli vždy fér. Ale kto skrotí tohto zeleného mužíka, ktorého drzosť už prekračuje všetky medze? Zvlášť, keď patríme medzi krajiny, ktoré Ukrajine najviac pomáhajú a on sa nám takto sebecky odvďačí? Zdá sa, že sa tu hrá oveľa vyššia hra. Prvý pokus o vyvolanie nepokojov nevyšiel, účasť na dnešnom opozičnom proteste bola pre určité kruhy neuspokojivá. Nastupuje však záložný plán. Odbojný poslanec Hlasu Samuel Migal dnes povedal, že si ešte bude musieť rozmyslieť, ako bude hlasovať o vyslovení nedôvery vláde, ktorú chce iniciovať opozícia. No tak ale toto už nie je odlišný názor v rámci koalície. Poslanec Migal všetkých oklamal, že sa cíti byť súčasťou koalície, lebo teraz sa už správa ako opozičný politik. Z plyšového koníka sa stal trojský kôň opozície. Sklamal ma tým, lebo ešte pred pár dňami ma ubezpečoval, že sa cíti byť sociálnym demokratom a nechce opustiť vládnu koalíciu. Keby to bola pravda, o vyslovení nedôvery vláde by nesmel ani len uvažovať. Sympatizoval som s niektorými jeho kritickými postojmi, ale toto sa nerobí. Nevylučujem, že premiér Fico s takýmto vývojom rátal a v Moskve neoficiálne odštartoval svoju kampaň k predčasným voľbám. V budúcom roku nás čakajú šokujúce zvraty, priatelia. Tak si na to dobre oddychnite, napísal Chmelár. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.